Čaute, ja som Valec. Čaute, ja som Mateo. A v tomto podcaste sa vám budeme snažiť ukázať, že viera v modernom svete nie je mŕtva a stále má zmysel. Tak poďme Amen. na to. Poďme, poďme, God bless. Amen. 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 God bless. Na to už To si už nahrával. To si to nahrával sme. <laughs> A to tam, bude? No, jasné, to tam už bude? No jasne to tam už bude. tam už bude. ty povedz, nie? Nervy komunizmu. <laughs> oh, ľudia. Je to tam. Priatelia, vítajte pri špeciálnej veľkonočnej epizóde, ktorú vydávame na veľkonočnú nedelu 2023. Ja, yeah, ale God, God bless podcast. <laughs> God bless podcast. To vítame tu vzácného Hostia nášho veľmi dobrého kamaráta, mistr Janka Holubčíka, Salesiana, okay. riaditeľa domky a ďalej asi nebudem ani riaditeľa sveta. Ďakujem veľmi ja, pekne. Ja ho ja mám uloženého už pár rokov v telefóne ako veľkňaž Jan Holubčík. <laughs> to, <laughs> to vážne? <laughs> to je strašné. <laughs> no, pozoraj, keď mi voláš. Ja, ja som veľmi rád, že som tu mohol prísť medzi vás. Naozaj, Veľkňaž veľ, s <laughs> kapitálkami. Super. Hej. Som veľmi rád, že som tu. Naozaj. A som tu... V tomto vašom ateliéri stretol hneď. Prvýkrát som tu á, zaujímavých ľudí a čo mi dodalo takú chuť do života naozaj. Neuveriteľné. Aj mne, akože my sme tu, mali sme najprv natáčať s jedným hostom, s druhým, potom sami zrazu Jano, že skorej príde a medzi tým sa tu vystredali proste traja, nazvem ich random Tipsi, ktorí nie sú random. A boli z toho krásne rozhovory, že môžeš povedať jedna spoveď. O, fakt, ja, to je neuveriteľné, lebo často používam takú frázu, že Pán Boh asi existuje, ale teraz som si znovu povedal to isté, že to je neuveriteľné, že Pán Boh organizuje aj také úplne detaily, také nie až dôležité veci, ale zrazu sme tu a ešte zrazu prišiel ten chalan, veľmi dobrý známy, chcel spoveď a ani to nebolo naplánované, som ho stihol aj vyspovedať a No sila. Proste neuveriteľné veci. God bless. God bless. Možno by sme začali s tou rubrikou, ale možno teraz si aj odpovedal. Vždycky sa pýtame hostie na začiatku, že čo sú v dnešnom dni, alebo najbližšom období God bless, teda že sú takí požehnaní, kde cítili gada. Gada blessa. Gada blesaka, Takže možno, ak ťa niečo napadá, ale tak teraz si to možno aj zodpovedal, že Boh ti to ukázal. Áno, áno, ale ešte by som to možno doplnil, že pre mňa v mojom kráčaní, na mojej ceste aj s Bohom sú veľkou takou inšpiráciou ľudia. A naozaj aj dnes som ich už dosť veľa postretal. A potom my sme teraz tu všetci traja z jednej takté, takej sektárske, <laughs> sektárskej exodusackej partie. Sektárskej verťa s nadhľadom, nezaškodujú. No, exodus 90 nádvahou, proste, áno. A včera sme mali uh, posledné tohtoročné exodusacké stredko, ja som mal z toho naozaj takú veľkú radosť. Takže aj vy ste pre mňa takou inšpiráciou, aj tých ľudí, čo, som, čo som dnes stretol, naozaj tak sú pre mňa takou veľkou, veľkou inšpiráciou. Mám z toho radosť veľkú, no. Pálimečko. <laughs> U, dneska je zelený štvrtok, takže škole prázdniny, ale to nič nemení, nemení, na tom, že od rana veľa vecí sa udialo a aj sa deje. Ale God bless určite za to dneska, ako spomíname, zelený štvrtok. Ráno sme mali poslednú krížovú cestu v podstate so skautami a s chalami z okolia, ktoré sme chodevali pravidelne štvrtky ráno o 6.00 na Kalváriu. A bol tam s nami aj vladyka Milan Lach, ktorý mal také super slovo na konci, ktoré nás tak trošku zasiahlo aj do srdca, tak by som mu možno skrátke povedal, lebo ako tam spomínal, že nech... jak to bolo? Normálne som sa zasekol. Ale hovoril s tým, že v podstate zajtra veľa ľudí aj v Ježišovom živote bolo také, Ježiš zomiera, je umúčený a možno už ani neverili, že stane z mŕtvych, nevedeli, že čo sa stane a mali takú beznádej. A častokrát aj my prežívame životo v životoch rôznu beznádej, takého veľkého piatka, že nevieme čo ďalej, nevieme čo s tým, sme v nejakých mukoch, v nervoch, v nepokoji, ale my máme tú výhru, že ten kríž už bol premenený na víťazstvo a takisto ten hrob ostal prázdny, takže on to tak namotivoval nás do tých najbližších dní a v podstate celého aj ďalšieho roka, jak povedal, že tá krížová cesta nekončí teraz sobotu, nedelu na Veľkú noc, ale pokračuje každý deň. Tak aby sme vedeli, že aj keď sme v nejakých takých múkoch, problémoch, a nevidíme to, že prežívame taký veľký piatok v našich životoch, alebo možno prežívame, prežívali sme, budeme prežívať, aby sme mali na pohľade to, že ten nežistal stal z mŕtvych a ten kríž, ktorý nesieme, bude premenený a už bol na Gogote premenený na víťazstvo, takže God blessky. To bol veľký God bless. No. Ja, za čo som God bless, dneska to není prvýkrát jedlo v podcaste. Ja som vždycky spovedal nejaké jedlo. <laughs> je, to je to Je to kvôli Exodusu, ale uh, God bless za to, že dneska som mal ráno jedno také polopracovné stretnutie a sme sa veľmi dobre porozprávali uh, s tou konkrétnou osobou, takže za to God bless, lebo sme si je možno vykomunikovali nejaké veci, ktoré sme medzi, medzi, medzi sebou mali. Takže takže tak, že to je to je God bless dnešného dňa, ktorý ešte nekončí. Ja, ak by som ešte mohol doplniť, práve ten zelený štvrtok, práve tu natáčame dnes, tak pre mňa ako kniaza je tiež taký silný, silný deň naozaj. Tak my sme mali do obeda Svetu Omšu s otcom arcibiskupom a tak nánovo som si uvedomil tú hodnotu toho môjho kniazského povolania a sa veľmi tomu tak teším. To je tiež, čo pre mňa dnes začal čo chcem povedať God bless a teda aj toho veľkého daru Eucharistie. Vlastne to sú uh, dve také veľké veci, ktoré dnes, za ktoré dnes uh, tak ďakujem za veľký dar také Eucharistie a toho daru kňastva. No. Tak aj to. God bless. God bless. God bless. <laughs> Takže dneska, keď ste boli na zelený štvrtok niekde v meste a videli ste veľa kňazov, tak odchádzali ste omše, lebo ja som sa tu tiež chvíľku pre, uh, prechádzal, čakal som na Maťa a z každého rožku trošku nejaký, nejaký, nejaký reholník. na mňa vyvehol. Je to ono, zelený štvrtok, nechoďte do mesta. Alebo choďte. Keď sa ti, uh, to je dobrá príležitosť na to, že môžeš niekoho zachytiť len tak, že vyspovedaj ma. Presne Eš? tak, áno. <laughs> Ceste pred sviatkami. Odporúčam. Jej. No dobre, uh, dneska sme sa tak rozprávali a rozmýšľali sme, že o čom sa vlastne budeme rozprávať. Takže toto bol úvod za to, úvod. Veľmi dobrý úvod. do problematiky. Úvod do problematiky vlastne aj Veľkej noci. Aj Veľkú noc sme tam spomínali, že je to o tom, keby nebolo Veľkej noci, tak by sme tu neboli. Marné šoviera, presne tak. Tak kto hovoril? Svetý Pavel. keby nebolo čo, z mŕtvych stania? Z mŕtvych z hlavne, jasné. Tak hej, ukrižovania by mohlo byť, keby bolo. tak by bola marná naša viera ale chceli sme sa rozprávať o radosti z života, čo asi plinie teda zo, zo zmrtvých stania. Janesko, ja ty ako človek, ktorý sa pohybuje... je, je stále mladý duchom. No. <laughs> Už iba duchom, aj to neviem. <laughs> na na som povedal, že mladý duchom. <laughs> si celý ty. Ale áno, Dnešná veľkonočná nedela podľa mňa je top nedela, kedy si uvedomujem, že život je veľký dar. A práve ten, tá udalosť zmrtvý stania je takým siln, silným dôvodom pre nás všetkých veriacich, aby sme nachádzali radosť zo života, aby sme verili, že to naše kresťanstvo je zmysluplné, pravdivé a je očarujúce. <laughs> že naozaj že dáva nám život. Naozaj, to je úplne, úplná bomba. Mňa oslovuje také, Uh, jedna pieseň, ktorú vlastne taká najstaršia gospelová kapela na Slovensku, Atlanta, naspívala Rufusové modlitbičky, to vy ste ešte chlapci uh, behali po štyroch. Možno ani nebehali, nebeha, boli nebeha, na, na ceste, možno tane. A, a, a možno, že tak to ešte ste nevie, nevie, na na vysokých gospel, Tatrach. Uh, presne tak ste zbiehali, uh, zbierali jahody a my sme už chodili na gospelové festivály, koncerty a tak. No, oni naspievali naozaj krásne modlitbičky Rufusové a taký text mi stále zaznieva každé ráno v hlave a to, že vždy je niečo krásne, čo stretáš každý deň. Ja to svoje som už našiel a budem žiť len preň. Tak tieto slova mňa veľmi často tak držia pri živote a keď si ich opakujem, tak vždy tak nachádzam taký zmysel života a aj takú radosť zo života, že naozaj vždy je niečo krásne, čo stretáme každý deň. A to je veľmi pekne povedané, že častokrát, že každý sme zažili tú situáciu, aj zažívame, že keď nás niečo trápi alebo ráno stávame s tým, že máme rozhovor s niekým neprijemným, alebo čo nám vadí, tak ráno aj staneš a proste nevedíš to krásne, čo vždycky je, že chceš preto žiť ale za znova, keď je nejaký pekný deň, vieš, že si v pohode, si pospojedi možno po omši, tak zrazu to krásne sa ti otvorí, čo si včera nevidel. A to je podľa mňa aj to tajomstvo tej veľkej noci, že utrpenie nemá posledné slovo v našich životoch. Že v podstate fakt ten veľký piatok je super, ale my vieme, že čo je po tom veľkom piatku a to je náš taký zmysel. Takže fakt, ako si aj spomínal, že každý deň my máme toľko možností chváliť Boha, alebo len tak sa tešiť proste, že fakt máme obrovské dary vďaky, ktoré si ani neuvedomujeme. A častokrát, možno to nie je ani veľký piatok, čo prežívame v živote, zrazu zabudneme aj na to, čo máme. Tak pevne verím, že tá dnešná nedela, veľkonočná nedela, nedela zmrtvých stania pána, to je ten top dôvod naozaj, aby sme tu radosť vo svojom živote nachádzali a aby sme prežívali. Tak pevne verím, že každý jeden z vás dnešný deň prežívate v takom duchu radosti. Či ne, ty? Ne, prežívam to tiež v duchu radosti. <laughs> mne k tomu napadla taká otázočka, že ja som si spomenul teraz, ako hovoríme o radosti, že nestáva sa mi to asi, že každú veľkonočnú nedelu, ale taký ten pocit naozajsnej úprimnej radosti, keď si či už je to, že na bielu sobotu večer počas vigilie, keď sa rozozvonia uh, zvony a máš proste, že prvýkrát po 40 dňoch uh, sa spieva Glória, tak ten moment niekedy... Ja som mal akože riavky dosť častokrát, a... ale že nie kvôli tomu... Uh, tým procesiam a toho okolo toho, Názem čo sa to deje. tých takých tradičných vecí okolo toho, ale ne, neviem, nejak som sa tak, raz si pamätám takú situáciu, že, že nejak som sa tak začal vnútorne tešiť, že taká úplná, také teplo a radosť z mňou išla a som sa pozrel okolo, okolo, mňa, že či to prežívajú a ostatní tak a všetci mali také znudené tváre proste na tej <laughs> že sobotu večer však trvá tý kokos 4 hodiny, vieš, že... Není to podľa mňa, že pre každého, nevie to každý duchovne nejak uh, precítiť, ale ja si pamätám a doteraz možno žijem z toho momentu, že, že som zažil strašnú takú až eufóriu a že či ste mali chlapci aj vy niečo takéto a že či to máte každý, každý, každú veľkonočnú sobotu, teda Bielu sobotu, ale ako je to vlastne? Je po novom Biela sobota, či nejak sa to premenovalo? Bolo no to. že? Bola to, že Palmová nedela. nedela. Áno, áno, to som si zapamätal. teraz je to Svetý týždeň. Svetý týždeň? Áno. No a dnes vlastne zelený štvrtok sa volal zelený štvrtok, že priatelia. Ja no, neviem, ale viem že, večera, sa to, ne? viem, že sa to nejako, že sa to niejak akože premenovalo. Štvrtok pánovi večer, že? OK. Ty máš aký ťahačik on? Už <laughs> vieťaho <vyťahomovil. laughs> Čo? Ja to všetko viem. Zajtra je piatok utrpenia Pána. A potom potom sobota, sobota je uloženie oltárnej sviatosti. <laughs> <laughs> Nie, to, to... Nie, to je to, počkaj, jak sa to povie, to už neviem. Ale není Biela sobota, už Biela už sobota, že? Nie. Už je to len také akože ľudové pomenovanie, že? Áno, áno, áno. To je, to je to Ale sán... to, to, nie je podstatné, priatelia. Ale... Hej, vráťme sa späť k tomu, čo som chcel načrtnúť, že, že, že vieš, môžeš si hovoriť o radosti, ja neviem čo, ale že či to reálne žiješ, a, preči, a alebo že, že to reálne stretneš na tej omši, tak pre mňa osobne, ako pre kňaza, ale aj predtým, ja si pamätám, že naozaj tá veľkonočná vigilia uh, bola naozaj takým silným momentom radosti, kedy som to tak prežil, dá sa povedať. A na jednu si tak výnimočne spomínam, kedy jeden kamarát, ktorého som dva roky pripravoval na krst, už dospelý človek tak práve na tú veľkonočnú vigíliu prijal sviatosť aj krstu, aj Eucharistiu, kompletku. Aj, bír, aj kompletku, aj firmovku. <laughs> <laughs> Grécko-katolíci by povedali, tak to má byť super. <laughs> Takže to bolo také silné, že po dvojročnom kráčaní tak to tak pekne vyvrcholilo, tak to bol taký silný moment. Ale okrem toho, ale k tomu asi prejdeme neskôr, že ja takéto momenty mám nielen pri tej veľkonočnej vigilii, ale tie také zárodky z mŕtvych stania, života, radosti nachádzame aj tak v bežnom živote. Podľa mňa sú tam prítomné. Hmm. Mňa čo napadá napríklad tejto veľkej noci, celkovo k tým sviatkom, keď som bol menší, čak teraz sa snažím ministrovať, keď sa dá, ale bol som taký, že... Jediné, čo si tak pamätám, fakt, že jak mali ministrán, že sa umývali nohy, potom, že hlá drevo kríža, na ktorom zomrel a takéto v podstate nepodstatné podstatné veci. Ale tým, teraz, ak som starší, tak fakt aj sobotu, na, keď sú tie dlhé čítania, proste Gloria sa spieva všetko, tak ja som ináč, ak si spomenul, že si mal nejaké zimomriavky a tak, tak tiež som to zažil, neviem, kedy to bolo, či 2-3 roky, 4, ale fakt, že vždycky som to bral len tak, že jej dá, že dve hodiny omša, tri hodiny omša. Ale fakt, jak sa spieval, tak glória a sa spustili zvony, tak som mal také zimom takú radosť, fakt, že, že sa najem, ale nie. <laughs> <laughs> že skončil exodus. že skončil exodus a idem na pivo. Ale radosť toho fakt, že ten Ježiš v podstate stal z mŕtvych v tých našich životoch. Že fakt, keď som bol menší, tak som to bral také, možno to bude hlúpo pomenované, že teatro, že je to také, že pozeráš si tie veci, nosíš kríž, umývajú sa nohy, neviem čo. ale teraz keď to berem už z takej hĺbky toho, že čo v podstate to je na hĺbku, tak fakt taká veľká radosť na tú Bielú sobotu, tak isto aj na nedelu. Takže tiež to zažívam, nie každú možno, ale tieto posledné 2-3 je to možno ovplyvnené aj našim sektárským, ale nesektárským exodus. <laughs> ono ťa to tak uh, viacej motivuje sa tešiť. Nie, <laughs> to no. určite. <laughs> ale ja sa priznám, že v poslednej dobe, ale to je, možno, to je asi iba moja nejaká uh, neviem, jak to nazvať, že, že ja napríklad tu, na túto bielu sobotu sa proste že neteším, neteším na, na lebo ja nemám rád všetky tieto ako keby procesy, ktoré proste tam musia prebehnúť, aby to prebehlo, trvá to. Je to príliš dlho, čo? Je to... ale nie nie, že príliš dlho. Ja chápem, prečo je to príliš dlho a chápem, prečo je proste, že 18 čítaní a 65 žalmov, vieš, a potom procesy ja okolo celého kostola, vieš, akože strašne to chápem, ale ako keby, že od toho momentu, čo som mal tú eufóriu, tak ďalšie roky, a možno to zapričuje aj korona, že nejak to ku mne už ako keby tak duchovne neprihováralo sa, ale racionálne si to akože uvedomujem, že to má zmysel. Uh -huh. No však nie každý deň je nie, nedela, niekedy aj piatok, niekedy aj nie, sobota, večer. niekedy aj sobota <laughs> takže nemôžeš mať stále z toho euforiu samozrejme. Hoci ja už som zažil aj na veľký piatok zaujímavý moment, keď spolubratia uh, spievali pašie, Viete, a tam je taká, že dlhšia verzia a kratšia verzia. A oni nejak poplitli, začali spívať tú dlhšiu a proste zle prevratili stranu, prešli k tej kratšej. A oni to uka ukončili s tým, že pán Ježiš ešte nezomrel. Normálne, že veľký piatok, sa spievajú pašie. To sú veľké veci. Na pašie. To, sú, to sú úplne geniálne veci. A oni sa uklonili a odišli preč a potom zakreslí do však pán Ježiš vlastne nezomrel. Ah, ale, nezomla, vieči, ale, že kašli na to, ľudia si to aj tak nevšimli. Presne to ti chcem povedať, že podľa mňa, že 90% kostola si to nevšimlo, vieči, no. že, že, sa niečo tak, stalo. No, ale tých 10% podľa mňa určite to nikdy zaregistruje. Lebo na, tuším, to bolo na miletičke, sa raz stalo, že, že pri pašiach, bo vie že tam je, že kohúd za kikirikal. Á, tak na, na. chlapci dali, že ako za kikiríkal, kikiríky. Doplnili a to sedelo do melódie. <laughs> Takže odporúčam ti, keď možno tá už veľkonočná vigilia nejak príď na ten Veľký piatok, ten ja piatok, som veľmi teším A, a tam možno, že nakoniec paradoxné. nebude to všetko v takom uh, tóne miserere, miserere, miserere. Ale sa aj asi, že, že, že piatočné obrady máš veľmi rád. Ale tú sobotu, akože že si nejak vôbec, že nejdem. Že mám v pláne tento rok uh, si otvoriť Vatikán. Uh, tak da, dať to, si, da, ne, dať to, si omšičku to, to, na teatro. To kejpokance. si mal počas korony. A. To si mal počas korony, teraz ti vreľo odporúčam. A Vídeš. ja. Určite tam choď, premož <laughs> <môžem> sa. <laughs> <laughs> Takže, takže, tak. trojka. takže veľký piatok tiež zvykne bývať v takomto nádychu a o zelenom štvrtku ani nevravím. Tam, keď tí naši ministranti sme chceli umývať nohy a zrazu si dal, dali do pánky a, a deravé, der, deravé ponožky. A, <laughs> a zrazu <spodobne>. iba <laughs> Taký sme Takže sú tam aj také neliturgické momenty. Áno. Neliturgické drobnúostky. Toto, jak si spomenal, to umývanie nôh, tak možno viacerí, čo nás počúvate na Instagrame, je taký profil, ktorý proste kreslí tak Ježiša, jak umýva nohy rôznym situáciám. Bol tam alkoholik, bol tam Justin Bieber, bol tam papež, bol tam nejaký typek s LGBT vlajkou, typek s ukrajinskou vlajkou a fakt to je veľakrát som si povedal pri tom obrázku, dneska mi znova vyskočil že, že toto je náš ježiš, hej? že on fakt, že umývate nohy ľuďom, jak akože sa ukazuje, že kňaz umýva, ak si spomínal, ministrantom a nejaký ľud z ľudu sa vyberajú nejakí ľudia, tak ten ježiš bol presne taký istý a strašne má pozbudilo aj to, že kúkal som Chosen, zase sa k tomu vracame, asi dva dní dozadu s frajerkou, zdravím ťa Monika, Moni, a Ježiš tam v podstate došiel, <totipulý> došiel, malomocný, došiel malomocný a hneď všetci tam vyťahli, neviem, nožiky, všetko, že choď preč, že nechoď bližšie a Ježiš, že počkajte a tam mu dal ten plášť, poboskal ho, uzdravil ho, tak normálne až teraz mám zimom ňavky, že fakt v tomto mňa úplne šokuje pozitívne svetý otec František. Nie? On je taký revolučný, že aj tento rok ide umývať uh, večer väznice, do, nie, do, do väznice ja. mladým. No, ale aj tie predchádzajúce roky, že tiež jeden rok tam bol taký mix ľudí, že tam bol medzi tými ľuďmi Mohamedán, mm. potom bola tam... <coughs> prvý rok aj žena, čo už bolo niečo také predsa len wow. <laughs> wow. <laughs> wow. <laughs> žena v cirkvi. A... takže si to úplne búra tie bariéry a si tam pozval naozaj. Aj minulý rok tam bol chlapík z väznice, bola tam tá žena Mohamedana. Hovorí, že proste Kristus tu prišiel pre všetkých a umýva nohy všetkým slúži, mnohých všetkým nezávisle od vierovýznania, od nejakých pádov hriechov a Možného. Ale on to robil, tuším, dlhodobo už keď bol biskupom v Buenos Aires. A dneska akurát som to niekde počúval, uh -huh. že áno, furt áno. išiel do áno. To bol hej, to reportáž, že otvorili najväčšiu väznicu, nejakáže mega väznica, kde máš 100 väzňov v jednom, v jednej A že uh -huh. uh, on vlastne do predošlej väznice tejto väznice chodieval a umýval tam vždycky nohy tým väzňom na Zelený štvrtok. To je veľmi silné posolstvo toto podľa mňa. A keď rozprávame o tom živote, že z mŕtvych stanie a chuť žiť, že Kristus je ten, ktorý dáva život, tak ja si myslím, že práve v tom kresťanstve cez túto službu, že môžeme ten život dávať druhým ľuďom. V tomto aj svete otec František je naozaj úžasný, že stále nás pozýva k tomu, aby sme ten život okolo nás šírili práve v takomto móde takej služby. Však to je aj samozrejme tá Ježišová cesta, že nás pozýva, že slúžte druhým ľuďom a tým im dávate život. To je úplne bomba. Jak si spomenul v podstate aj pápeža, ja som si nespomenul aj na Jana Pavla II. Tým, že ja mám k nemu celkom dobrý vzťah a som ho už od malička som ho tak registroval. Ešte otec, otec, sme si o ňom čítali, aj sme ho videli v podstate tu na Slovensku, dokonca tuším dvakrát. Nie? Či nebol dvakrát na Slovensku? Nie, no tak viac. to bolo, že... Raz som ho na letisku, ale potom aj v Petržavke, že to bolo to myslím, jedna udalosť. Bol na Slovensku. Uh -huh. A ja ho mám v podstate aj na pozadí, už neviem koľko. Telefónu, aby. Telefón. <laughs> <Ukaš? laughs> no, Teraz oh, tam. tak, je tam frajerka. <laughs> to frajerka. ale čo? Ale, áno, ne, áno, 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 je, tu, je, je tu, je tu. Svetý. Takže stále tam je a mňa strašne na ňom fascinovalo, čo tiež s týmto súvisí, že ako postrel ten Ali Akča, že on išiel za ním do väzenia, tak to bol taký obrovský skutok, že čo postrel ten vrah, nejaký nájomný, ktorý sa že nikdy nemili a tam kopec zázrakov sa stalo a ten najväčší, že on ešte v sanitke pápež hovoril, že chce mu odpustiť a potom nakoniec išiel aj za ním tak toto sú také veci, že znova chytám zimomriavky a rozmýšľam nad tým, že ja neviem odpustiť tu Maťovi Ondrušovi, že je meškal napríklad a pápež išiel takto na hobinu svojmu v podstate najväčšiemu nepriateľovi, keď to tak povieme, že to sú pre mňa také pozbudenia, že aj ten pápež František teraz, jak tu umývate nohy, to je wow. No to sú všetko také prejavy života, ne? že človek prináša do, života druhého človeka, taký život, energiu, alebo aj do nejakého spoločenstva, do nejakého prostredia, že je nositeľom života, že nie je nositeľom niečoho takého negatívneho, pesimistického. A toto je podľa mňa veľmi dôležitá výzva pre kresťanov a zvlášť pre mladých ľudí, nie? že mladý človek by asi mal byť takým nositeľom života, kde sa pohybuje. Neviem, či máte skúsenosti. Ide podľa mňa o tú... Podľa teraz ako na tým rozmýšľam, takže... Že... Že nositeľ života je vlastne ten, kto je pozitívny iba. Vieš, že, že keď si pozitívny, tak vlastne dokážeš odpustiť. Lebo keď to berieš negatívne, tak uh, sa zaschyzuješ a zostaneš v tom, uh, čo si bol. A presne som rozmýšľal nad tým, že, že či ako počas tohto, ako ste že či, tá, či to odpustenie je preto to podstatné, pre tú ukažku nosenia života alebo to pozitívne myslenie. A hneď sa mi ukázal, uh, opäť spomeniem ja zase, že Irak, a ako sme tam tento rok boli začiatkom roka, a tam mal, že najpozitívnejšie myslenie, aké som zažil, mal uh, biskup, otec Mirkis, ktorý bol ktorý, ktorý, nám ukazoval, vieš, my, Európania, ktorí sme tam prišli, ktorí sme si mysleli, že máme najväčšiu vieru, akú máme a že ideme tu ich učiť, že, že čo tak on nám ukazoval ako pozitívnym príkladom uh, ukazovať moslimom, proste, že sa dá spolu spolupracovať a že keď nám ide o dobré pozitívne výsledky, takže že sa dá spolupracovať. Čiže je asi veľa príkladov toho, ako, ako, ukazovať super, super živý, život. Živý, živý život. živý život. život. aj mŕtvý život. Keď som, počil počul ten výraz, že pozitívny, tak prednedávnom ešte to nebola žiadna výhra. Ja, pozitívny. No. <laughs> Ale už to po zase používať. Poznám aj ja také prípady. A dokonca starších ľudí, že od mladého človeka to tak očakávam tak prirodzene, ale pre mňa osobne bol v tomto takou veľkou inšpiráciou Salazian spolubrat bývalý provinciál Don Ernest Macak. To bol taký človek, ktorý ešte keď mal 80 rokov, tak prinašal do toho prostredia toľko energie, toľko pekného a pozitívneho, že ja som si to nedokázal vysvetliť. A naozaj, to bol svetý človek, plný ducha svetého. A niekedy, uh, ja som bol spolu s ním v komunite v Šaštine, niekedy, keď som videl tých mladých študentov, tak častokrát on bol z nich taký najviac pozitívny a prinášal tam najviac energie, viac niekedy ako mladý Jose, 15-ročný ľudia. Áno, to je ako Don Jose, ktorý bude mať budúci týždeň 100 rokov, nemyslíš vážne? 100 rokov oslavíme. Okrem 50-tníkov medzi Stálezijany budeme mať jedného 100 Stotník. Takže prekonal aj pred mesiacom mal koronu. A že ani nevedel, ne? Ani, ani nevedel, pred mesiacom <laughs> asi druhýkrát mal koronu, ani nevedel. Takže budúci týždeň veľká oslava. 100 rokov. A keď mal 80, tak ešte chodil do posilky a posiloval s chalanmi. robil brúchače. A robil, br <laughs> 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 robil brúchače. Br brúchače. Výrok Janesa to na Janka. U nás na Orave. <laughs> Brúšaky volajú brúchače. brúchače. brúchače ja, <laughs> tak Lebo takže... Vidíš tam, podľa mňa to je presne tá pozitivita. Vieš, že keď si pozitívny, tak uh, ten život ti ide nejak tak... Jednoduchšie podľa mňa. Vieš, že keď sa pozeráš na to, a dokonca nie, že realistický, ale že pozitívny. Vieš, že tá pozitivita tam robí podľa A to si neodporuje podľa mňa. Realizmus, nie, ale ale... optimizmus, pozitivita ide k sebe. Hey. No, to... aj. Ale mňa napadá, že tu na, vieš, sme vysmiatí pozitívni v rámci možnosti zdraví, ale čo taký človek, ktorý prežíva ten Veľký piatok nejaké obdobie my vieme, dobre, neješ, vadí ti to, tak sobotu sa naješ, alebo tú nedelu, my teraz Exodus 90 dní, tešíme sa, že možno si, si osladíme svoj život nejakými inými vecami, ktoré sme doteraz si uh, odriekali, ale čo možno taký človek, ktorý prežíva ten veľký piatok, možno rok, dva, že má nejakú ťažkú situáciu a toho zmrtvý stáleho Krista nevidí, tak my teraz vieme, že ok, piatok, prejde sobota, v nedelu, tešíme sa. Neprežívame možno nejaké veľké piatky v našich srdciach, životoch momentálne, ale čo taký človek, ktorý ten veľký piatok už prežíva rok, 2, 3, 4, tiež poznám teraz v mojom aj blízkom okolí, čo moji blízky prežívajú, možno nejaký ten veľký piatok v rámci toho, že nejaké situácie sa tam nastali a však každý stretávame, aj ty si včera spomínal na stredku, že veľký piatok, choroba, rakovina je strašne hmm. okolo nás, že možno či vy ste prežili nejaký taký dlhší veľký piatok, a potom prišla tá nedela, sobota, Veľkonočná to víťazstvo, respektíve čo k tomu povedať. Ja ešte by som, okrem toho, že by som sa pozrel späť na seba, tak pre mňa bolo veľkou odpoveďou vlastne, keď ste tu mali hostia Dominiku Mikušovu. Zdravíme to... ťa Domča. čau, že si poslúchaš. Počúvaš, že si pre nás inšpiráciou, vidíš to ako... To bol podcast, kde som sa rehotal a úplne v krčoch. A toto je podľa mňa neuveriteľný vzor, že napriek tomu, že príde do života veľmi niečo ťažké, náročné, tak ona nestracala nádej, ona nestracala chuť do života a tu ešte prinašala druhým ľuďom. Tu pred chvíľkou sedel Ondro, ktorý ju poznal a on ani nevedel, že ona pre, prekonala vo svojom živote takéto ťažké obdobie, že vôbec to ľudia okolo nej necítili, že tak dole klobúk asi toto je ono, že, že je veľký piatok a pre, prežívaš ťažký čas, ťažké obdobie a napriek tomu ešte dokáž, dokážeš ľuďom prinášať život, energiu a chudne, že to je neuveriteľné. To je už ten vyšší level. To už je nádstavba. Jak to povedal. je veľkopiatková. Ale toto myslím, že je výzva pre každého mladého človeka, lebo nechcem byť tak trošku pesimistický, ale dosť často stretávam mladých ľudí, ktorí práve že podľa mňa neprežívajú veľký piatok, že majú všetko, čo chcú, plne pohodička. Nejaké ťažkosti sú tam, OK, ale sú z toho taký zronený, že že to nevedia nejak konštruktívne, pozitívne spracovať. Naozaj. Tak už sa usmievam, lebo včera, ak si spomínal ten príbeh nejakého chlapca, ktorý sa rodičil s frajerkou, 17 ročnou a potom porozbíjal 6 nejakých aut, tak častokrát presne, ja to ináč tiež všímam si, aj vnímam, vďaka Bohu, že nie nejak na sebe, ale možno však aj pracujem s mládežou a všetci vlastne pracujeme s mládežou, čo sme tu. A častokrát presne, ak si povedal, že my máme malý linky krížik, a častokrát si robíme z toho obrovský kríž a možno taká domča, alebo nielen domča, aby to nebolo o tom kopec ľudí okolo nás, okolo teba, aj tých, čo počúvaš, prežívajú extrémnu krížovú cestu, možno nie nejaký deň, dva, tri, možno je to rok, možno je to viac rokov a presne ak si hovoril, že ten úsmev si tam namalujú a možno to o nich ani nevieš, tak možno aj to, že odozdať tomu Bohu a snažiť sa možno tie veci nie, nadľahčovať, ale proste zobrať, vystúpiť z toho komfortu a hneď sa ne, opúšťať na tom, ale fakt dozdať tu tomu Ježišovi. Znovu sa vrátim k tej piesni a k tým rufusovým modlitbičkám. Podľa mňa naozaj aj v takýchto situáciách je vždy niečo krásne, čo stretáme každý deň. Podľa mňa len to treba objaviť a, a treba hľadať, čo dnes je dôvodom zdrojom také mojej radosti a ja si myslím, že aj v tých veľkých piatkoch sa to dá nájsť. Už len tá vízia toho zmrtvých stania, že aj tento veľký piatok nebude prežívať s vidinou, že to je posledné uh, slovo. Nie? Že už aj ten veľký piatok vždy prežívame s tou víziou, že ale bude tu uh, nedela. Že toto to nie je záver definitívny. Tak už aj v takej beznadenej situácii aj toto podľa mňa je bod, o ktorý sa dá oprieť. Že to žije je niečo krásne. Nepríde vám niekedy, keď si čítate Evangelium a nepríde vám niekedy, že, že tí apoštoli alebo ľudia, osoby, ktoré boli v písme spomínané, že boli také, že, že jak, jak mohli takto akože trpieť alebo že jak mohli uh, toto riešiť, keď vedeli, že vlastne tam majú vedľa seba Ježiša alebo v vrátim sa k Exodusu, vedeli, že však sa dostanú do zásnubenej zeme. Že, že, smerujem tým k tomu, že, že ako keby možno my máme trošku ľahšiu situáciu. My, to, my, máme podľa mňa o stokrát ľahšiu ako, situáciu. Ako, ako, tie, tí ľudia, ktorí boli spomínaní v písme, že my, sme sa, my, sa, my proste vieme, že po piatku je nedela, No. A, a že sa no. stane to z mŕtvych stane oni to ne, ale fakt. oni to proste že nevedeli a že tá, to, to zúfalstvo ktoré si musel zažívať ja, pod, na tej Golgote Jan, Mária, proste že apoštoli všetci, že, že Peter ktorý tam trikrát zaprel svojho najväčšieho učiteľa vieš že, že my to máme že totálne jednoduchšie ako oni My už máme povedz ešte, sorry že som ti bojde, skočil bojde. ale presne toto je to čo aj posledný Exodus aj v podstate, mám to normálne napísané v poznámkach, lebo chcem pridať po exoduse nejakú zmes fotiek. A presne tam mám napísaný popisok, že my máme, tak ja sa pozerám na tých apoštolov, že to sú obrovské frajery, lebo si zober, že oni nevedeli, hej, ten Ježiš, že tam prišiel, však si pozrime rôzny film, alebo prečítajme, však tam hocik dosah hlásal za Mesiáša, a hoci koho. A my už v podstate máme... Odpovedané. My už máme odpoveď, že, no. že, ten kríž, ktorý tu je, je výťazný. Ten kríž ťažký je proste to víťazstvo, že už je premenený, že my máme otvorené nebo, že je kamans. Ale oni proste nevedeli, že, že, čo, hej, že mohli byť veriaci, koľko chceli, aj ten Tomáš, hej, že neveriaci Tomáš, tak ja sa mu absolútne nečudujem, že my sme koľkokrát už aj s tou možnosťou, že vieme, čo je to správne, vieme, že Ježiš nám otvoril to nebo, vieme tie milosti, ktoré sa dejú, aj stokrát sme zažili kopec zázrakov v živote, ale aj stále tomu neveríme až tak. A tí typci a ľudia okolo Ježiša a jeho učeníci, že koľko sklobučiek dole? Sklobučiek dole. <laughs> ano, ano. No. Super. Ja ešte by som sa vrátil k tomu možno tým takým trápeniam v našom živote. A si myslím, že veľmi veľa mladých tak prežíva všelijaké zranenie zo svojho detstva, aj opodstatnené naozaj, že veľmi ťažké situácie, momenty prežili aj so svojimi rodičmi alebo s inými. A mňa vždy vtedy tak pozbudzuje taký príklad, ako sa vysporiadať so svojimi zraneniami z minulosti, zo svojho detstva alebo z mladosti. A to je príklad uh, sestry Elvíry, ktorá založila tú slávnu známu komunitu Čenakolo, kde sa starajú o závislých ľudí. A pre mňa toto svedectvo uh, sestry Elvíry je vždy takou inšpiráciou neuveriteľnou. Ona si tak spomína na svoje detstvo a spomína si na také ťažké situácie, lebo jej otec bol alkoholik a spomína si, keď chodil po ňu do školy úplne opitý a ona pred spolužiakmi v triede prežívala totálnu hambu a trapas proste, no také hlboké zraňujúce momenty. A potom si spomína, keď ešte ju mámka posielala z domu, aby išla po svojho opitého oca do krčmy a aby ho už priviedla domov. A tiež, že to bolo veľmi ponižujúce, veľmi pokorujúce. Ale ona hovorí, že ďakuje Pánu Bohu za tieto momenty a za túto slabosť svojho otca, za tento hriech svojho otca a že naozaj že vďaka tejto slabosti svojho otca, presne tak, jak budeme spievať na tú bielu sobotu, že šťastná vina, tak ona ešte aj tú slabosť svojho otca dokázala interpretovať takým pozitívnym kľúčom a dokázala sa na tú svoju minulosť, ktorá bola veľmi zraňujúca, pozrieť takými božimi očami, tak konštruktívne a hovorí, že som vďačná pánu Bohu za to, že môj otec bol alkoholik a že som do tej krčmy chodila, alebo vtedy som si uvedomila, že ja sa chcem starať o takýchto závislých ľudí. A že práve kvôli tej slabosti otca a v tej krčme sa vlastne zrodilo jej vlastné povolanie, a aj myšlienka, že založí komunitu Čena Kolo a že sa bude starať o, o týchto ľudí. To som aj chcel povedať, že na tú našu minulosť, ktorá, sa, ktorá mohla byť veľmi ťažká, zranujúca, negatívna, tak sa dá pozrieť buď tak mučenický, že všetci mi ublížili v mojom živote a teraz sa budem trápiť do konca života. Hej? Alebo dá sa na to pozrieť úplne inak Božími očami, dá sa na to pozrieť konštruktívne a že si ešte môžem povedať, že šťastná vina a všetky tie zranenia, ktoré som prežila, krívdy od druhých ľudí, opodstatnené, veľké, hlboké, naozaj jazvy, že dá sa na to pozrieť aj takým štýlom, že nakoniec ešte mi to môže pomôcť a dokážem z toho sa vyliečiť a môže dôjsť ešte k uzdraveniu rán a dokonca ešte v mojom živote vďaka tým zraneniam môžem robiť veľké veci. Naozaj. Že to, a môžem byť šťastný, môžem nachádzať radosť aj napriek tým zraneniam a, a, môžem tú radosť prinašať ešte do prostredia, kde je smutok a kde je utrpenie a bolesť ako, ako v tých komunitách čenako závislých ľudí a tak. Že to je veľmi veľké, hej. že tento, presne tento pohľad a jak si spomenul ten príbeh, tak tiež ma napadla veta z Biblie, že ešte nechápete, prečo to urobím, keď hovorili Ježiš učeníkom, že prečo to robím, ale neskôr pochopíte. A presne mne táto veta pomohla roz v ťažkých situáciách, ktoré som aj ja prežil. A niektorým veciam možno, keď som sa už pýtal Boha, že prečo, tak vtedy mi nejaký dobrý človek posunul tento, tento citát z Biblie, že ešte nechápete prečo, to Boh robí alebo prečo sa toto stalo ale neskôr pochopíte a to sa aj stalo neskôr som pochopil a zobral som si z toho presne aj táto Sveta, jak sa volá? Sestra Elvíria. Sestra, či nie ani sveta? No, sveta? Ešte, tu ešte šimne, žije, to. ešte žije, ešte nie. Ja Elvíria, že fakt, <laughs> Elvíria. <laughs> Elvíria, že zobral si z toho to podstatné, ale tu už je taká nastavba, že je to veľmi náročné a? takže, a je, ale je. treba určite stáť. A... To, čo si povedal s tým, že o, šťastná to vina ja som sa nad tým, že nikdy nezamýšľal, ale možno posledné 2-3 dva, dva, roky si to hovorím, že, to je aká silná vec. že... To je, je nenormálne že, silná že, vec, to, akože, keď sa písali tieto liturgické spevy, že, že jak, jak to prešpekulovali, že oh, o no. šťastná to vina, lebo vlastne v tej záplave tých, v tom slede udalostí, ktoré sa na Bielu sobotu robia, tak si vlastne neuvedomíš niekedy texty, keď sa na ne nepozrieš z nejakého... Ta, takého... Preto grupou. ti odporúča tam ísť, lebo tá, to lebo... je jedna vetička z tých mnohých textov, ktoré Jasne. sú veľmi inšpiratívne, Ne nehovorím o mnohých symboloch, ktoré sú tam a veľmi obohacujúce. Na hey, život. Hey. No ale to chcem povedať, že o šťastná to vína, keď, sa, keď si aplikuješ na svoj život, tak to úplne mení celú perspektívu že, toho, ako sa pozeráš. Na... No a to dokážeš... Akože otázka, ktorú podľa mňa aj... Uh, je, je zaujímavé sa na to nad na tým zamýšľať, že kresťanstvo není o tom, aby si trpel. Veš, že... že, pán, že, že, že to mám nechce. pocit, že, že, že ľudia teraz akože idú tou takým štýlom, že, že niečo sa ti stane a hej, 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 však trpím, lebo vlastne však musím, lebo som kresťan. Ale to je ten iný pohľad toho, toho utrpenia, že a možno slovo utrpenie je strašne negatívne v tomto, mm -hmm. tomto kontexte, len asi my ľudia Slováci nemáme iné na to v našom slovníku ako utrpenie. A preto je krajšia asi tá obeta, že, že v tom utrpení myslíš na niečo, čo má väčší zmysel. Že to není utrpenie iba, že stalo sa mi niečo zlé a teraz vlastne som stratený, ale že stalo sa mi niečo zlé, lebo to malo dôvod pretože o oh, šťastná vína. To je... je to naozaj uh, také fantastické tajomstvo. A naozaj, Ježiš prišiel na túto zem, aby odstraňoval utrpenie, bolesť. Náš Boh je Bohom života, o tom sa bavíme naozaj. On chce život, chce, aby sme žili. On prináša z stanie proste, pre každého jedného človeka a nepozýva žiadneho človeka k bolesti, utrpeniu. My sme neboli spasení aj teraz na Veľký piatok, neboli sme vykúpení a spasení vďaka Ježišovmu utrpeniu a bolesti. Ježiš nebol nejaký sadomasochista alebo nejaký emak, ktorý si reže žili a vychutnáva sa v tom a chce, aby si ľudia tiež rezali, žili, aby trpeli. To vôbec nie. My sme spasení vďaka Ježišovej láske táto láska mala podobu utrpenia a bolesti, lebo keď miluješ, tak sa nedá vyhnúť utrpeniu, ale vôbec Ježiš nechce, aby sme trpeli práve, že on prišiel tu a odstraňoval všetku bolesť utrpenie zo života ľudí naozaj. A to, čo nás spasilo, nie je jeho utrpenie, ale jeho láska, ktorá sa prejavila takýmto extrémnym spôsobom na kríži. Takže tak. No ale to šťastná vina, to je podľa mňa pre každého mladého človeka. Uh, taký bod, ktorý môže byť, byť veľmi konštruktívny, lebo uh, pre nás veriacich naozaj, aj to, aj to utrpenie, aj tá bolesť a pre veriacich hlavne ten hriech, tá naša vina môže byť niečo konštruktívne. Ne, ne, nemalo by to byť niečo čo nás vovádza do depresie a znechutenia a smutku a mnohí kresťania to tak prežívajú, svoje vlastné pády a hriechy, ale ak to tak prežívajú, tak to neprežívajú konštruktívnym spôsobom a nemôžu spievať o šťastná vina, lebo ten hriech, ktorý je súčasťou nášho života, tak môžeme nejakým spôsobom spracovať konštruktívne, že môžeme spievať na Bielu sobotu šťastná vina, že potom nás to ešte viac posúva k Pánu Bohu. Naozaj. Ale vieš, o čom to je teraz, že, že ty ideš do veci s tým, že sa pozeráš na budúcnosť vieš, že aj to ošťastná vina, tak tam je to proste s pohľadom na niečo, čo bude a nesostredíš sa ako keby na tú, na tú minulosť. Že to, to utrpenie, to zaskyzovanie sa v utrpení je častokrát o tom, že sa vracia presne k tomu. Ja si to pamätám pri tom, keď sa mi stalo, keď som si vyvrtol koleno a zlomil som si, teda som si predný krížny väz, si pamätám, že som sa stále vracal a vracal k tomu momentu, že čo keby som toto spravil inak, tak som by som mal úplne iný život, lepší život a neviem čo. A keď som sa začal pozerať na to tak, že čo mi vlastne to zranenie odovzdalo a že čo by som nemal, keby že to zranenie sa mi nestane, tak sa mi ten pohľad totálne otočil a začal som to vnímať ako vec, ktorá bola, že prospešná k môjmu životu, aby som dokázal robiť, že aby som si možno uvedomil nejaké veci osobnostné, aby som porastol, aby som začal robiť možno video. Vieš, že ako keby tá, po, tá optika toho, že pozeráš sa do budúcnosti, je v tomto kľúčová. Vlastne, že Určite. Takým spôsobom sa na to pozerať. Takže tak. No čo? Sme sa rozkecali nejak, nie? O, Ahoj, dobre. Koľko by to malo byť? 20 minút? Už nahrávame 45 minút. Ja, myslím, že v podstate tá pointa toho, že fakt cez to utrpenie uh, Ježiš trpel, presne ak si povedal, ale není to tá pointa, že ty teraz musíš trpieť, neznam, trpieť, trpieť. No, neznamená to, že sa ideš rezať. No jasno. A že už budeš hľadovať. No. Áno. Ale veci. Kto sa rozhodne pre cestu lásky, tak nejakým spôsobom to utrpenie je kríž tam príde. No? A to veľkonočné tajomstvo, ktoré teraz prežívame, naozaj, ktoré tu je, tak hovorí o tom, že zase neexistuje z stane bez kríža. Že zase kresťan, ktorý by chcel nejak obísť kríž, tak to je falošné kresťanstvo. Hej? to veľkonočné haleluja, neexistuje bez kríža a zároveň všetko to nekončí krížom, ale vždy, to vždy je, už teraz sme spasení a vieme, že vstaneme z mŕtvych, lebo že stal z mŕtvych, končí to z mŕtvych, staním životom. Podľa mňa ešte, kebyže to môžeme tak zhrnúť, tak fakt na ten kríž sa netreba pozerať, respektíve z časti sa dobre, že pozeráš na to utrpenie, ale ten kríž je naše víťazstvo. A vo kríža, na ktorom zomrel spasiteľ, tak to, to, je, to, je, najviac ten krížik, čo nosíte na krkoch. Ja nosím a hoci kto sa tu žehná, aj futbalisti možno to ani nežijú. Teraz akurát žiadne z kríž, krásne. Tu na oné, salesianský krížiček. krížiček. Že fakt ten kríž, to, to, je najšťastnejšia vec. To je pre nás to víťazstvo. Niektorí vytetovaní ho majú napríklad. Vytetovaní a fakt, že ten kríž, proste, či už je to ráno, boli ťa hlava, tak ten kríž zobereš, ideš a ten kríž je premenený na to najväčšie víťazstvo. Takže nebáť sa, nie ste kríže už v posledné obdobie, teraz najmä ku Veľkej noci všade kríž, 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 každá sveta omša v podstate sa to spomína, ale fakt možno to z nejak klíše, ale proste stáň, zober si ten svoj kríž a choď a on bude premenený, už bol premenený na ten Golgote. No. Takže to je ten najväčší amen podľa mňa toho, čo prežívame. Zober kríž a ten, cez ten kríž v podstate sme vyhrali už. A to neznamená niekedy, že, ne, mňa, že nemusíš, niektorí ľudia, že hľadajú kríže v svojom živote, aby si mysleli, že sú dobrými kresťanmi, vieš? Mm -hmm. Ale to je o tom, že zobrať to, čo ťa v živote trápi, pozerať sa do budúcnosti a s radosťou to zobrať, vieš? A neza, sa s tým, že čo budem teraz robiť. A tí ľudia, čo si myslia, že nemajú kríže, tak, tak ich máte, <laughs> tak ich máte niekde pod chrbtom, keď vás bolia, ale. Neurčite, ne, že tie kríže sú možno aj to, že doma sa zle pozrieš na manžela, alebo ti vádi niečo alebo v škole, ja neviem, ťa učiteľka, proste všetky tieto veci, čo sú okolo, tak tie negatívne veci, čo nás vyvolávajú, tak to je ten kríž a ja proste zober ho a zvíťazíš a teš sa zo života aj napriek tomu. Práve, že to, bol, to asi chcel byť posolstvo tohto dnešného odkazu. že my to natáčame na uh, Zelený štvrtok, teda ponovom sa to jak volá, chlapci. Vy ja. si tu od z, z <laughs> štvrtok, pán, štvrtok pánovej večere, si Takže, o, ale uh, budete to môcť počúvať na Veľkonočnú nedelu a to je odkaz Veľkonočnej nedele a celého toho Veľkonočného obdobia, že naozaj ježiš stál z mŕtvych a každý deň je niečo krásne, čo môžeme nájsť, čo môžeme mať radosť, a chuť do života a podľa mňa je takou výzvou, aby sme dokázali túto chuť do života, energiu, radosť prinašať aj druhým ľuďom do ich osobných životov alebo do toho prostredia, kde, kde žijeme, kde sa pohybujeme. Toto je to podstatné kresťanské, prinašať život, lebo náš Boh je Boh života. Najväčší amen. Najväčší, amen. Žanesko, najväčší, amen. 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 ďakujeme ti, že si, si našiel čas. Ja ďakujem vám. To bolo super, naozaj. Pokecali sme super si. sme si pokecali pri dobrej kavičke. Majú tu dobrú kavičku, kavičke, takže môžete prísť. Kavičke. Keby, keby napríklad Zlaté Zrnko chcelo sponzorovať tento podcast, tak by som sa vôbec nečudoval. Takže, vôbec nečudoval. <laughs> <laughs> by <som> sa <laughs> vôbec by som sa nečudoval. kľudne, nám napíšte. Sme na Instagrame. Aj, alebo viete ako. <laughs> <Super. laughs> ďakujeme ti uh, kamoši, požehnané sviatky. Požehnané. Ako sa to a Kristus vo skreste? Či je ja Kristus vo skreste? Sokeres. Kristus vo skreste. Sokeres, sokeres. sokeres. mou, more. Kristus vo a naozaj pekný požehnaný zvyšok tejto veľkonočnej nedele. Ježiš je víťaz a mens najväčší.